Julo, čo sa robilo s muzikou niekedy? Lebo dneska nie, to už sú supermarkety. No? Čo sa robilo? Počerkajte nejaké. Milanku za ní nábla. A čo to máme starších? Čo sa robilo? Nejakí sa kopali, počúvajte. Tak keď tu Jura Janošíka nemáme, máme tu, ako sa tu volá, počúvaj. Mám tu strne do rozprávky, ja tu mám normálne príbeh o Jurkovi Janošíkovi a on mi tu, ako sa volá? Ja som Janko Zemiakovne Hranovka Pindeza. Je to možné, no rozbíram celú rozprávku, decka. Mám motiku, ja mám taký nápad, čo keby sme si s ním tie urobili zemiakové pole a kopali zemiaky. Budeme kopať zemiaky na mňa? Áno? Potrebujeme priesady, malé, poďte decka, za mnou sa budete priesady postavať. Poďte sem, jedna priesada. La kamela c'è per la pekele. Taňo. Poďte, potrebujeme 4 pejety. Ja nechcem len skipnúť. Tu, dozadu, tu. Takto, áno. Poďme ďalší. Poďme. Máme 4-5. Ešte niekto? Poď sem. Dajte hlad, kopy. Buďte ako zemiaky, áno, zemiaky. A počúvajte, čo vám hovorím. Vy budete ako zemiakové pole a ja sa vás pýtam. Zemiakové pole na ukopávanie pripravené? Musíme byť poriadne, hrdé slovenské zemiakové pole. Hrdé! Neviem, čo to bolo, ale to tie roky vy nepoznáte. Takže pole pripravené?